Takže čaute, vítajte v našom novom videu. Toto video je zase z kanálu Oversight Gaming a tentokrát je to hra Double Action. Určite ju ešte nepoznáte, lebo je prvá na mojom kanáli a preto, no super, už ma zabili. Je to proste taká prestrelka, môžete si to zadarmo stiahnuť na Steame a proste je tu vlastne o to, že musíte získať kufrík s peniazmi a ak ho získate, tak dostanete zlaté zbrane a tak proste. Tak ja už by som to prestal toľko kecať, už by som sa aj sústredil na hru, lebo poď. Každopádne ja to neviem veľmi hrať, lebo som si to nedávno stiahol, super. No, to nevadí. Tak, s týmto skáčem, mierim, super. Poďme. Ja, že tu strašne ťažké niekoho zabiť, takže aby to bolo v pohode, tak som si trochu to poupravil, ale chod do prdele. Ja mám granáty, Nie, ja som vyhodil zbraň. Takže prepáčte za menší strih, ale no nebudem vám to tu teraz vysvetľovať, ale ideme proste pokračovať. Dáme si Mac Daddy, Stalionky a High Grenade. Tak, dáme si Nitropolika a môžeme ísť na to. Tak, čo je za mapu? Poďme. V tejto hre fakt nie som dobrý, takže dúfam, že to nevylajkujete do 150 lajkov, lebo ak áno, tak natočím ďalší diel. Áno, 150 lajkov alebo 100 a natočím ďalší diel. Dúfam, že tomu lajky nedáte, lebo ja to naozaj neviem hrať. Ovládanie je fakt na hovno, takže ale tieto skoky sú... Neviem to proste hrať. Som v tom noob. Noob boss. Jasné, ako vždy. Prosím, nevylajkujte to, nelajkujte, prosím, fakt. Nelajkujte, prosím. No jasné. Vždy zomrem. Ja to neviem ani ovládať pre Boha. Tak tam je takto, poď sem. Jasné, zabij ma, Maťko, či jak sa voláš, Mat, či kto. Oj, bože. Ach, bože. Ja to strihnem, dokedy tam dojdem. Takže som tu, kde som chcel byť. A tu je mŕtvý Pajko. Kto do mňa strieľa? Teraz nechcem fakt zdechnúť. Zabudni, kámo, Jasné, ako vždy, toto je bežné. Ja vás normálne budem nenávidieť, keď toto video vylajkujete na 100 lajkov. Ako fakt. Ja do tú hru nebudem už točiť proste. Ale ako som sľúbil, tak za 100 lajkov to natočím znova. Ale dúfam, že toto video nebude mať vôbec 100 lajkov. Dúfam, že to bude mať aspoň 50 alebo tak, alebo nie 100. Tu sa skryjem. Chod do prdele, Ja som ho skoro zabil. Si zmením zbraň. Ja hodím granát. Tu máš grenade. Nie, F-ko. Áno, F-ko. Hážem granáty. Jasné, zabijem sa s vlastným granátom. No poď. Dávaj, poď, come on. Kde si? Zabil. Ale dobre, teraz už normálne. Poďme ešte aspoň chvíľku hrať, ale potom ja to už fakt ukončím, lebo
je to naozaj, je to zábava celkom, ale neznášam to ovládanie a všetko, ako vždy zomieram. Zabijem ťa, zabijem. Jo, zabil som ho. Dobre, viete čo? Toto by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že to nevylajkujete, ani nemáte prečo, lebo som tam vždy iba zomieral. No, dúfam, že sa vám videjko páčilo, odoberajte môj kanál a čau.